Milí priatelia, a ja vám v nasledujúcich chvíľach predstavím našich krásnych hostí. Poďte ku mne bližšie, aby vás videli. Tak toto sú naši mladí priatelia z Parchovian. Balint Samuel a sestra Michaela Balintová. O parchovianskom kroji ste už určite mnohí počuli a preto pozrite sa, aký krásny je ten kroj. Môžem sa opýtať, kto ti tento kroj ušil, alebo si ho zdedila, alebo ako to je? Mamka s babkou nám ho pripravili. A tá vestička, alebo čo to je, môžeš sa nám povykrúcať, aby sme to videli, aké to je krásne. Zdedila si to aj po mamke? Nie, ona to celé ručne robila. Toto je úplne nové, ušité len na, pre teba. Áno. Na mieru. Áno. No tak a teraz prejdeme k mladému pánovi. Ty si zdedil tento kroj, alebo je tiež na mieru ušitý pre teba? Tu nohavice sú nové ušité, aj košeľa a lajbik som zdedil. Lajbik zdedil, nože sa nám ho ukáž. Pozrite sa, aký prekrásny, vyšívaný, vybijaný a dokonca tu má aj podpis 1973. Po kom si ho zdedil? Po dedovi. A dobre sa ti v ňom spieva? Teda hra. Budem hrať na ústnej harmonike. Určite ste si pomysleli, že kde si nechal heligongu. Tento mladý pán nám totiž to bude hrať na ústnej harmonike a jeho sestra bude spievať. Aké piesne dnes mu chýbať vo vašom repertoári? Čo najradšej hráte a spievate? No určite naše parchovianské pesničky. Áno, tiež tak. Že parchovani vyhrávajú. Takže pre divákov Michaela a Samuel, nech sa páči. Thank you.
dobre za mužický chlapci nezahyňu. Komodu na javeľkoho, východ s milým krajom, bo spadneš do ňoho. Samuel a Michaela Balintovci.